Powerfest je miesto, kde sa stretávajú tie najvýkonnejšie autá a zmerali si sily na 300 metrovom šprinte. Dnes sme sa prišli s jedným cieľom. Zistiť, čo dokáže 1000-koňový RAM na trati. Vítam vás späť skoro po roku u ďalšieho videa, pretože nebol nejaký priestor na to točiť tie videá, iba skôr sa mi asi nechcelo. Ale dnes tu máme prvý zraz tento rok. To znamená, že Powerfest Slovakia Ring, takže som veľmi zvedavý na to. Berieme tam niečo zaujímavé a to je, minulý rok sa tam boli na ZL jednotke. Môžete si pozrieť video z minulého roka, ale tento rok tam berieme niečo lepšie a ideme si vyskúšať, ako sa chová 1000-koňový TRX na šprintom. Ešte predtým samozrejme auto treba umyť, nech nejdeme jak žebráci, aj keď toto umývať je ako za trest. Stačilo mi, keď som to pripravoval na beach bar. Dopredu? Čo? Tam dopredu? Môžeš, no. Aby to tu aj neprskalo? No, auto by sme mali ako tak čisté. Čo povieš? To ani zďaleka nie je čisté. To by sme museli umývať to kokos ešte 3 dní. To na vapke neumieš nikdy dobre. Čiže ideme to umyť a vyrážame na ring. Vidíme sa tam. Tam už sa aj driftuje, pôjdeme sa aj tam pozrieť. Strieľanice. Jediný problém, čo máme je 4 zaparkovanie nie, ale 4% oleja. Baterky na telefóne. A baterky na telefóne. Sme tu. Vyzerá byť nejaká stand show, pravdepodobne. Všetky auta sú znížené a tak to tu býva každý rok. Neviem, či bude niečo počuť, ale akurát šprintujú motorky, čiže my si budeme musieť ešte počkať chvíľu. No, pozrieme sa na to. Je to vlastne Z06 som zabudol podotknúť, ale vyzerá neskutočne. Som zvedavý, ako sa to bude chovať na tých šprintoch, ale mal by to byť masaker úplný. V dnešnom videu bude veľakrát použité slovo masaker. Máme vlastne TRX-o. Snažili sme sa to ako tak umyť. Rád by som si to porovnal s tou Corvettou, TRX versus Corvetta, takže uvidíme, ako to dopadne. A môžeme si zatiaľ možno natočiť nejaké šprinty, teda drifty. Pokiaľ ešte vlastne šprintujú motorky teraz, čiže máme nejaké 2 hodinky čas. Pôjdeme to tu obehať a uvidíme sa ďalej. Máme tu brutálnu 92, ďalej tuším, že 36, 36, 92. No a poďme sa tam pozrieť teda.
dobre. Nejaký špeciálny. Nejaký špeciálnik, no som zvedavý. Vás to vytrie. Za chvíľku ideme na to. Ľudí sa tu už strašne veľa zbieha, i hore keď sa pozriete na tribúnach sú už plné. Tak, už sme na štarte. Máte naproti sebe nejaký G86 tuším. Tak poďme na to. Myslím si, že ujebal štart, no neviem, nie som si istý, ale uvidíme. 10,2 môže byť. Ešte si pozrieme tú brutálnu korvetu, 800 km v atmosfére, C6, takže poďme na to. Tá trakcia nedržala, čiže rábala si až po polku trate. No ale tu opäť 1000-konový Dodge Ram v ľavej strane trati. Takže neskutočných 1000 koní. Už sa nám to tu celkom dosť plní. Fakt je tu čakačka tak na pol hodinu na šprint. Ale máme už vlastne už má za sebou 3 šprinty. Dvakrát má čas 10.1, 10.4, čo si myslím, že je masaker. 1000 konských síl. Takže niekto by si ho povedal, že trojtonové monštrum predsa nemôže byť šprinterský špeciál, ale teraz ak budem z obilu, tak sa pozrieme na to, ako tento Dodge Ram sa pritiskne k zemi zadnou nápravou a vystrelí do vzduchu. No, takže bohužiaľ sme zistili, že Barney sa nekvalifikoval do top 8. Mysleli sme si, že áno, pretože boli sme presne 8, ale posledné kvalifikačné kolo nejaká RS3 spravila o 2 milisekundy lepší čas, keď sme tu neboli, čiže nevadí. No a natočíme si ešte nejaké posledné finálové šprinty a to bude dnes všetko. Máme tu teraz brutálny rozstrel S8, teda RS8 versus M3. Poďme sa na to pozrieť. Toto už sú finálové za 9 čas, čiže je masaker. OK, toto bude pre dnešné video všetko. Nakoniec sa TRX umiestnila na 9. mieste vo svojej kategórii, čiže na auto, ktoré má skoro 3 tony, je to podľa mňa veľmi slušný výsledok. Ďakujeme, že ste video pozerali až do konca a snáď sa uvidíme na ďalšom Powerfeste už 29.8. na letisku v Žiline.